som Sadela Fajčíková a pracujem na úseku klientský servis, čiže som tá, ktorá vám zdvihne telefón, keď k nám voláte. Som nesmierne rada, že už druhý rok môžem pracovať pre takú spoločnosť, ktorá dodáva na slovenský trh výrobky s doživotnou zárukou. Dá sa povedať, že v dnešnej konzumnej dobe, kde sa výrobky nedožívajú ani zákonnej dvojročnej lehoty, je tak povedať raritou obsluhovať klientov niečím tak kvalitným a dobrým, ako sú výrobky spoločnosti Egoline. Presvedčte sa o tom aj vy.